Ahojte, čaute, vítajte pri ďalšom videu. Áno, som inde, ale to neriešme. Čo ale riešiť môžeme je, že toto je plná prekypujúca taštička všetkých noviniek doteraz, ktoré vyšli a zaujali ma natoľko, aby som si ich zaobstarala. A už ich mám všetky dosť dlho na to, aby som ich vedela zhodnotiť a mám ich aj dosť otestované na to, aby som ich vedela poriadne zhodnotiť. A keďže ja nie som úplný zastánca toho, aby sa rozhodnutia robili na základe first impressions, tak si dáme také speed review video, kde sa pokúsim teda dostatočne dobre a do hĺbky zhodnotiť všetky tieto produkty, ale tak, aby to netrvalo milión rokov. Pôjdem na to asi v poradí, v akom by som si to aj dávala na tvár. Takže prvý produkt mám tento Catrice Soft Glam Filter Stick, čo by teda mal byť dupe na Charlotte Tilbury Flawless Filter, ktorý je v tyčinke, pretože je aj tekutá verzia tohto, čo je dupe na tú tekutú verziu, a toto je tyčinková verzia, čo je dupe na tú tyčinkovú verziu. Dobre. Pri tomto sa priznám, skúsala som to len raz, ale vyzeralo to tak zle, že odvtedy som to neskúsila. Toto je teda takéto highlightujúce niečo, čo si môžete dať pod make-up, alebo si to môžete dať aj miesto make-upu a na to si už dať len nejaký ľahký korektor. No, mne toto tak zvýrazňovalo textúru a to ja mám podľa mňa, že pomerne hladkú pleť bez textúry, naozaj, že som vďačná, že to tak mám, ale nechápem, ako tým pádom toto mohlo zvýrazniť aj to, čo na svojej pleti normálne nevidím. Mala som pocit, že proste s tým vidieť všetky pory, ktoré normálne nevidím, všetky suché miesta, ktoré normálne nevidím. Má to v sebe také čudné glitre podľa mňa, že tá perleť není taká jemná ako pri Charlotte Tilbury, no nie, toto som ani odvtedy nevyskúšala a bojím sa toho ako čert kríža, pretože sa bojím, že mi to proste pokazí make-up. Ako aj dnes už jedna vec spravila, ale k tej sa ešte dostaneme. Takže za mňa z nejakých tých primerových noviniek toto nie. Čo ale áno, je tento NYX Face Glue Primer a jeden taký disclaimer, hej, upozornenie. S týmito tromi novinkami od NYX Cosmetics mám na Instagrame spoluprácu, ale za to, aby som o nich hovorila niekde inde, mi nezaplatili, to je po prvé. A po druhé, tieto všetky som si kúpila so svojimi peniazmi a oni ma oslovili na spoluprácu až potom, čo ja som ich mala vyskúšané a kúpené za vlastné peniaze. A hneď ako mi došiel ten mail, tak som povedala, že yes, pretože tie veci sú úžasné, takže len aby ste vedeli, že môj názor na toto je 100% môj a není nikým kúpený a nikto by si ho ani nemohol kúpiť, pretože neexistuje cena, za ktorú by som klamala. Ja budem mať radšej posledné euro v peňaženke pred tým, ako by som mala klamať na internete. Tento primer, odkedy som si kúpila, tak odvtedy som ani iný nepoužívala, tak vám poviem. Už ho používam podľa mňa taký druhý, tretí týždeň a musím povedať, že naozaj som si ho obľúbila. Je to gripping primer, podľa mňa na tej pleti akože není až tak lepkavý, ako som zvyknutá na gripping primere, ale ten make-up na ňo lepí, akože fakt príjemne na ňo ten make-up, to je jedna vec, ale druhá vec je, že robí to dokonalý podklad, úplne mi to nahradí aj nejakú takú tú, že obšírnu skincare, pretože toto je tak krásne hydratačné. Je to ako taký mliečno-vodový gel krém, neviem to ani vysvetliť. Má to takú fakt jemnučku, ľahkú konzistenciu, ale tak extrémne hydratačnú, fakt, že mám pocit, že keď sa s tým natrem, keď si to dám na pleť, tak fakt som zhydratovaná z toho a za to robí tak dokonalý podklad, pretože proste najlepšia pleť pripravená na make-up je hydratovaná pleť, tak z toho dôvodu je toto úplne že topka. A podľa mňa si to naozaj zaslúži ten hype. Skúšala som to aj s NYX make-upom, aj s House Labs make-upom, s drahším make-upom, s lacnejším make-upom. Fakt skvelé. Akože áno, som väčší fanúšik menej infantilných obalov, ale ako OK, je to cute, I get it, proste face, glue, dobre. Za to, čo je vnútri a že to je tak dobré, si odmyslím ten obal. Môžeme ísť na make-up a to tu mám dva drogierkové proti sebe, takže prvý je Essence Foundation Stick. Ani neviem, ako mám pokračovať, toto je tá istá situácia ako s tým Catrice Flawless, neviem, jak sa to volá.
Soft Glam Filter Stick, hej, nie Flawless Filter, to je Charlotte Tilbury. Neverím nikomu, kto povie, že toto nezvýrazňuje textúru. Naozaj neverím, pretože ja naozaj nemám takú textúru na pleti, aby toto mi tak zvýrazňovalo textúru, ktorú nemám. Skúsala som to raz, ono vyzeralo to, že celkom v pohode, nepovedala by som, že úplne zle, ale to som bola iba na umelom svetle a dneska som si robila make-up pred prirodzeným svetlom a skúsala som to akože na druhýkrát. Áno, možno, že som povedala na začiatku, že mám všetko fakt dostatočne odskúšané, ale naozaj na toto som nepotrebovala viac ako 2 razy, pretože dneska som tomu dala už len takú, že druhú šancu, že či sa niečo zmenilo od prvého razu, čo som to skúšala a áno, zmenilo. Pretože to vyzeralo ešte horšie ako prvýkrát, čo som to skúšala. Dneska som si povedala, že dám si toto, že keď to bude zlé, tak to trošku zachránim tým, že tam primiešam ten druhý make-up, čo tu mám na zhodnotenie. Ale nie, toto dokazilo aj ten druhý make-up, takže dneska absolútne nie som spokojná so svojím make-upom, pretože mám pocit, že robí to textúru, ktorú proste nemám, robí to škaredý podklad. Neoplatí sa to ani za tie malé peniaze, čo to stojí, sa to neoplatí. Jednoznačne sa oveľa viac od Essence oplatí ten ich skin tint v tom fialovom ovale. To je krásne, má to prirodzený finish, nezvýrazňuje to textúru, má to SPF-ko. To sa oplatí oveľa viac ako toto. Jediné pozitívum je, že toto si len prejdete po tvári a máte fakt narýchlo hotový make-up, ale nestojí to za to, nestojí to vôbec za to. Ja som do toho inak už išla s tým, že som vedela, že to bude také, pretože pár recenzií pred kúpou som si pozrela a hovorilo to veľa ľudí. Kúpala som si to len preto, aby keď nič, tak aspoň vám ušetrím peniaze a naozaj vám hovorím, že toto nie. A keď už by ste chceli nejaký dobrý make-up z drogerky, tak tento NYX Buttermelt Glaze dokonalosť. Dokonalosť, pretože dlho som hľadala niečo, čo by bolo ako môj obľúbený Tinted Moisturizer od Rare Beauty, pretože ten má ľahké krytie, čo ja milujem, mám veľmi rada ľahké krytie hlavne na leto, ešte to má aj SPF-ko, takže dokonale proste na jar, leto, hydratačné, glowy, prirodzené, proste všetko to, čo ja vyhľadávam v make-upe a toto to dokonalo splňuje. A je to v drogerkovej cene. Takže za mňa toto určite miliónkrát viac ako toto. Toto ešte aj krásne vonia a má to v sebe mangové maslo a neviem, či iba to, že viem, že to v sebe má, to mi evokuje, že to možno vonia trošku po mangu, ale neviem, proste krásne to vonia, pripomína mi to totálne jar, leto. Je to glowy, je to lahučké, je to hladké na pleti a napriek tomu, že to je glowy, hydratačné a s SPF-kom, tak to nemastnie na tej pleti a nemáte z toho ťažký pocit. Dala som si to na seba po full skincare s tým, že som na sebe mala SPF-ko, ktoré je trošku ťažšie. Na to som si dala toto plus ten ich primer a vôbec som nemala ťažký pocit na pleti, práve že som ho mala ľahší, ako keď som si dokončila tú skincare. Takže za mňa je toto jednoznačne 10 z 10. Na TikToku sa ma niekto pýtal, že či mi to nerobí flaky a mapy a tak vám poviem, že veľmi som bola rada za ten komentár, pretože raz, alebo respektíve v jednej kombinácii produktov sa mi to s tým stalo, ale nebola to chyba tohto, pretože ja teda mám veľmi rada toto SPF-ko od Skin 1004. Neviem z akého dôvodu. Teraz už jak som na jeho konci, nejak pár týždňov dozadu sa mi začalo droliť. Doteraz to nerobilo, takže neviem, kde je problém a odkedy sa začalo aj droliť, tak odvtedy som mala aj problém skombinovať ho s týmto a nesedelo mi to na pleti. Potom som zistila teda, že je problém iba v tom SPF-ku a odkedy som toto použila s inými SPF-kami, tak som absolútne nemala problém, takže myslím si, že chyba bola skôr v tom SPF-ku. Čo mi je veľmi ľúto, pretože naozaj to SPF-ko mám strašne rada, neviem, čo sa stalo, neviem, že či sa to stalo proste len tým, že ja neviem, je to nejako na konci, je to tam niečo, sa tam nejaké zložky nepremiešali, netuším. Určite ho ešte budem skúšať ďalej, to SPF-ko, že si kúpim ďalšie balenie, ale teraz chcem vyskúšať ešte nejaké ďalšie iné, takže ok, to som odbočila. Toto, good job NYX. Skvelá. Ďalej bolo teraz aj veľa nových kontúrovacích, respektíve bronzujúcich, tekutých produktov. Asi teda najvirálnejší bol určite tento Rare Beauty, ale takisto vydali tekuté kontúry a bronzre
Catrice, respektíve všetko sa to nazýva bronzer, ale tento jeden odtieň Tan Lines 005 je podľa mňa totálne konturovací, pretože je proste sivý. A potom tu mám 015 Sunkissed, čo už je taký viac bronzujúci odtieň. Ale takisto aj ELF, aj keď ja osobne som si myslela, že toto už bolo dlhšie vydané, ale možno, že to bolo prvé v Amerike a potom to až došlo do UK a do Európy. Toto už je nazvané bronzer and contour, pretože vedia, že z toho majú aj studenšie, aj teplejšie odtiene, niečo môžete využiť na konturovanie, niečo môžete využiť na bronzovanie. Tiež teda tekuté bronzero kontúry, hej? No, tento Rare Beauty, na to, aký bol virálny, úplne nie som z neho až taká nadšená, nie som z neho až taká prekvapená a navyše mám pocit, že robí trošku mapy a flakatie na líci. Neviem, či vo mne je chyba, neviem, či som použila zlý štetec, zlú techniku, neviem. Ale teda ešte k tomu aj mám pocit, že tieto ich odtiene nie sú dostatočne studené na to, aby som ich považovala za taký pravý konturovací odtieň. Pri nanesení je to celkom dosýva, dostudená, ale ako áno to začnete blendovať a rozotierať, tak trošku to tak naberie také teplo a není to úplne, že také studené a není to až taký konturovací odtieň. Nazvala by som to možno, že konturovací odtieň pre niekoho teda, kto sa úplne neodváži pracovať s takými studenými, fakt až dosýva odtieňmi, takže možno taký skôr konturovací odtieň pre začiatočníkov, ale není to úplne, že dokonalý konturovací odtieň a naozaj mám pocit, že mi to flakatie. Respektíve mala som pocit, že to robia možno všetky tekuté bronzre alebo tekuté kontúry, čo mám, ale potom som zistila, že jedni z nich mi to nerobia. Sú tuto medzi týmito novinkami. Dostanem sa k tomu, ale teda toto mi to podľa mňa robí a úplne mi to za to nestojí, takže ja by som toto ako z Rare Beauty skipla. Ďalej, Catrice. Keď prišli tieto Catrice, tekuté bronzre, tak som sa veľmi potešila, pretože podľa mňa ešte v drogerkách úplne neboli tekuté bronzre, aspoň teda nie u nás a bolo to veľmi, že konečne, hej, že konečne aj v drogerke niečo takéhoto typu. A na prvýkrát, keď som ich použila, tak sa mi páčili, vyzeralo to pekne, blendovalo sa to pekne, naozaj akože za tú cenu v pohode. Ale tiež mám pocit, že trošku flakatejú a že nie sú úplne také hladké na tej pleti. Akože nepracuje sa s nimi úplne že zle, podľa mňa niekedy to vyjde, niekedy nie, ale je to taký hit or miss, hej. Takže OK, za tú cenu, čo to je, za to, že to máme konečne v drogerke, možno, že také priemerné, hej, není to akože úplne, že som z toho pav, ale je to také priemerné. Mohlo by to byť lepšie, hej, takže podľa mňa dá sa s tým pracovať, ale zase není to úplne, že dokonalé. Kdežto tieto ELF sú. Naozaj tieto ELF, akože je to také, že nechcem o tom úplne hovoriť, pretože nedá sa to u nás úplne, že ohmatať si to, musíte si to objednať z internetu, ale majú to na ASOSe, majú to na Beauty Bay a majú to aj na ELF stránke, aj keď z ELF stránky úplne neodporúčam kvôli doručeniu cez Slovenskú poštu, ale z ASOSu, keď si to objednáte, tak nebudete mať problém a podľa mňa toto je oveľa lepšie ako tie Catrice a tie Rare Beauty. Myslím si, že to je kvôli tomu, že toto má v sebe primiešaný taký úplne jemnunký šimer, mierny, fakt, že ono ho ani nevidno, ale keď sa veľmi zapozeráte, tak ho tam vidieť pod veľmi špecifickým uhlom a je fakt miniatúrny, mikroskopický ten šimer a ja si myslím, že toto napomáha tomu, že toto sa oveľa lepšie blenduje a nezanecháva to škvrny, mapy, flaky, nič podobné. Toto má oveľa lepšiu formuláciu ako tie zvyšné dva, ako Rare Beauty a Catrice. Naozaj, akože za tú cenu toto nad Rare Beauty, hocikedy, naozaj. Mám takisto dva odtiene, takisto mám jeden studenší a jeden teplejší, takisto teda viete použiť aj na konturovanie, aj na bronzovanie, takže za mňa oveľa lepšia voľba z týchto všetkých, ktoré som ukázala. Aby som ale teda nebola na Catrice úplne len negatívna, tak mám tu jeden produkt, ktorý mi z toho ich nového launchu sadol, ale je to len jeden. A to je tento Catrice Blushing Charm Multistick. Je to teda, OK, je tam napísané Blush Lighter, je to teda lícenka, má asi v sebe mierny shimmer, tento konkrétny odteň, ktorý mám, Radiant Honey, není až taký podľa mňa shimmery, ale brala som ju kvôli tomu, že toto je proste taký krásny, neutrálny
neutrálno-rúžový odtieň. Ja teraz veľmi vyhľadávam takéto odtiene. Toto veľmi dobre vyzeralo na lícach, veľmi dobre sa to blendovalo, robilo to taký hladký finish, je to aj glowy, ale zároveň aj ten odtieň je pekný, dobre sa s tým pracovalo, nerozmazávalo to make-up pod sebou, takže za mňa toto áno, z toho Catrice launchu. Je to ale jediná vec, ktorá mi sadla z tých noviniek od Catrice, takže medzi lícenkami máme nové aj pudrové lícenky od Fenty Beauty, ktoré dorazili sem po pol roku od launchu v Amerike, ale nevadí. Ja som od Fenty skúšala aj tie ich krémové lícenky, mám ich celkom rada, ale není sú podľa mňa nič také, že výnimočné. Tieto sú, že taký lepší stred by som to nazvala, akože není sú, že úplne by mi odpálilo dekel z nich. Sú veľmi pekné a hladké a glowy na lícach, napriek tomu, že toto sú tie ich matné. Takto na pohľad nemajú v sebe žiadny nejaký taký, že shimmer, ale keď si ich dáte na líca, tak taký glow z nich ide a krásne tak vyhladzujú. Niečo ako Kosas lícenky. Ale Kosas sú podľa mňa lepšie a tieto sú také, že podľa mňa sú trošku moc pigmentované, pretože keď si naberem na štetec, tak musím si ho dlho oklepávať na ruke a viac s tým pracovať ako s nejakou proste lícenkou, ktorú si namočím štetec a hneď idem na líco. Trošku s nimi podľa mňa treba viac pracovať a z toho dôvodu by som im dala taký lepší stred, pretože ja osobne nevyhľadávam až tak pigmentované lícenky, ale musím povedať, že keď už ich zapracujete, tak finish majú naozaj krásny a proste sú akože glowy, hej, čo sa mi na nich veľmi páči. Ale ja som išla po odtieňoch, ktoré som si myslela, že budú vyzerať úplne inak, ako vyzerajú. Mám tu odtieň Baking Cakes a Sundress Season. Ok, Sundress Season som očakávala, že bude viac taká akože dorúžovo-broskyňová, ale tuto Baking Cakes som myslela, že to bude taký bronzer, že to bude také niečo medzi bronzerom a licenkou, že to bude viac neutrálne, hej, nechápme sa zle, neutrálne to podľa mňa stále je, ale ide to podľa mňa do takej ružovej, až by som to nazvala, že taká tmavá broskyňová a není to úplne to neutrálne, čo by som od toho očakávala, takže z toho dôvodu ten odtieň ma trošku sklamal. Tento, akože tu som nemala očakávania, ale toto ma odtieňovo trošku sklamalo. Ale akože, ok, taká lepšia stredná cesta a není to úplne, že by som povedala, že choďte do toho. Skôr by som to povedala o Kosas lícenkách. Ak už by som mala odporúčiť nejaké high-endové pudrové lícenky, tak radšej Kosas ako toto. A áno, na tom swoči vyzerá táto Baking Cakes ako dokonalá, neutrálna, dohnedo ťahajúca lícenka. Ja neviem prečo na mojich lícach to ťahá do ružova. Ja absolútne tomu nerozumiem, takže asi na každom inak, ale na mne naozaj ťahá do takého ružovo-broskyňova. Ok, ďalší Catrice produkt, ale keďže už som povedala, že z tých noviniek mi sadla iba jedna, tak už viete, že to nemám moc v láske tento produkt asi. A to je tento Instant Bright Serum Concealer. Od cerového korektoru by som čakala niečo úplne iné ako toto, pretože na prvý krát, keď som ho skúšala, tak mi prišlo, že asi je fajn, ale není dobrý v kombinácii s tým stickom, pretože ten stick robil strašne zlú textúru, ale zistila som, že ani toto není úplne, že to. Ten korektor, on vyzeral chvíľu dobre, ale nakoniec by som povedala, že skôr nie. Akože keby som ho mala porovnať s iným serovým korektorom v drogerii, čo napríklad je NYX, tak jednoznačne by som si nekúpila toto a kúpila by som si NYX serový korektor. Pretože toto je podľa mňa málo hydratačné na serový korektor, ťažké na serový korektor, matnejšie na serový korektor, proste nespĺňa to pre mňa to, čo by mal serový korektor spĺňať. Není dostatočne hydratačný, není dostatočne rozjasňujúci, není dostatočne ľahký, není dostatočne bodový, není dostatočne sérový, proste koniec, bodka, hej. Nevyzeralo to dobré ani pod očami, vyzeralo to ťažko, vyzeralo to kejky. Nie. Za mňa nie. Oh shit, zabudla som ešte jednu licenku, ale to len preto, že toto keď si dáte na líce, tak ste zabudli, že ste si ju dali. Pretože Essence má nové tieto Soft Touch Mousse Blush a might as well not even exist, pretože toto proste neexistuje, toto je neexistujúce. Respektíve tento konkrétny odtieň 10 Cozy Clay, aj tá textúra je taká divná, hej? Ono proste je to pena,
je to fakt ako pena, keď ste niekedy kúpili čokoládovú penu, tak presne takto vyzerá. Tak toto vyzerá na prste a takto to vyzerá svočnuté. Kde to je? Pýtam sa, kde to je? Haló, kde je? Kde sme? Čo je toto? Veď tam nič nie je. Aj, akože dobre, keď sa veľmi na to zapozerám, tak dobre, trošku to tam vidieť, dobre, no. Ale na čo proste? A pozrite, ja mám rada produkty s nízkym krytím a nepotrebuje byť všetko ultra pigmentované. Napríklad nič nepotrebuje byť podľa mňa tak pigmentované ako Rare Beauty licenky, lebo to sa proste nedá minúť a potom niekto s tým ani nevie pracovať. Ale toto, keď už to chce byť takto málo pigmentované, tak by to podľa mňa malo byť v úplne inej konzistencii a úplne inej formulácii. Keď už málo pigmentované, tak radšej niečo také ako tie nové Glow Recipe licenky, ktoré nie sú licenky, ale sú to licenky. Alebo proste niečo také skincareoidné, niečo ako Glossier, aj keď Glossier licenky sú ultra pigmentované. Toto mi nevyhovuje tou konzistenciou a nevyhovuje mi to ani tou pigmentáciou, takže toto je absolútne zbytočné podľa mňa. Na tom líci to bolo také, že keď som si to dala, tak akože ja som vedela, že to tam je, ale podľa mňa nikto iný by to nevedel, že to tam je. Takže nie. Možno nejaký iný odteň, viem, že z toho sú aj iné odtiene, ale neoplatí sa to podľa mňa a tá konzistencia mi absolútne nevyhovuje, úplne mi to triggeruje sensory overload. Ok, klamala som, mám tu ešte jeden produkt od Catrice, ktorý nie je až taký zlý, ale je insignifikantný, by som to nazvala. A to je tento Under Eye Brightener Setting Powder od Catrice teda, to som už povedala. Je to teda malý takýto púdrik z ich kolekcie Under Eye Brightener, pretože majú Under Eye Brightener aj taký ten malý korektor, color korektor, čo si dáte pod oči a všetci z neho šaleli minulý rok a preto asi vydali tento setting puder, ktorý akože není zlý, naozaj toto není zlé, je to krásne, to vyzerá pod očami, je to hladké pod očami, ale je to zbytočné podľa mňa. Není to tak rozjasňujúce, podľa mňa tá farba není tak rozjasňujúca a vadí mi to, v akom je to obale, pretože tu sú proste tie dierky. Nemá to žiadny stoper, čiže vždy, keď si to niekde otvorím, tak je tam hneď strašne veľa toho púdru na vrchu a viete to tak vklepať naspäť cez tie dierky, ale to proste strašne dlho trvá, treba sa s tým babrať. Radšej by som bola, keby tam boli menšie tie dierky a viac ich, aby ste to z toho vedeli radšej tak pekne vysypať a že by to malo až také rozjasňujúce účinky by som nepovedala. Takže ako pekné to je, funkčné to je, ale je to podľa mňa zbytočné. Ak máte nejaký veľký setting puder, ktorý používate stále, tak toto nepotrebujete. Je to dobré na cesty, ale ak máte napríklad aj cestovný setting puder, ktorý viete použiť aj na celú tvár, pretože nie je rozjasňujúci, tak radšej choďte potom a toto je akože také, že nice to have, ale bola by som aj bez toho. Ok, poďme na oči, potom už len pery a potom zafixovať a koniec. Na oči tu mám Haus Labs špirálu, ktorú keď som prvýkrát vyskúšala, tak to bola jedna dokonalosť. Krásne, dlhé, husté, tmavé, umelo vyzerajúce myhalnice. Efekt je normálne, že 20 z 10, milión z 10, všetko z 10. Ale toto sa tak otláča. Toto sa tak neskutočne otláča a rozmazáva, že po pár hodinách už to mám pod očami. Nič. Fakt, za poslednú dobu som nemala špirálu, ktorá by sa mi takto otláčala ako táto, čo je taká neskutočná škoda, pretože toto tak dokonalo vyzerá na tých myhalniciach a za tú cenu by som fakt čakala, aby to na tých myhalniciach aj držalo a nerozmazávalo sa to a je to veľká škoda, pretože naozaj za poslednú dobu ma prekvapili, akože ok, špirály ma dosť v poslednej dobe berú snáď všetky, čo som vyskúšala, ale táto tak trošku vyčnievala z toho davu a trošku bola o kúsok lepšia v tom efekte, čo robila od ostatných, ale za to, že na tých očiach nevydrží, tak sa prepadla na poslednú priečku z tých všetkých nových, čo som skúšala vo výdrži a tým pádom aj v použiteľnosti, pretože to, že si ju dám na oči a vyzerá brutálne, to je super, ale keď nevydrží, tak na čo mi to je, hej? Takže škoda, hej? Veľká škoda, ako tá scénka z Pretty Woman, škoda, veľká škoda, hej no. Tak to tam asi je. Ok, na pery vychádzali teraz tiež samé novinky a
Jednými z nich sú aj kontúrky od NYXu, alebo teda ceruzky na pery od NYXu, Dark Plump, čo sú teda plumpujúce ceruzky na pery. Akože takto. Milujem ceruzky od NYXu na pery. Milujem, že sú ultra krémové, ale zamknú sa na tých perách, nikam sa nepohnú, naozaj držia celý deň. Nič mi na perách nedrží tak ako NYX ceruzky. Naozaj Fenty Beauty ceruzka môže ísť do koša oproti NYX. Chcela som povedať niečo horšie, ale neviem, ako to funguje s monetizáciou na YouTube, takže radšej to nepoviem. Ale nie, proste Fenty Beauty oproti NYXu sklamalo a musím povedať, že takú istú výdrž aj ako Line Loud, ktoré sú moje najobľúbenejšie od NYXu, majú aj tieto Dark Plump, takže za výdrž majú že 1 000 000 z 10 samozrejme, za farby, pigmentáciu, všetko úplne dokonalé. A áno, aj za plumpovanie, pretože naozaj plumpujú, ale toto môže naozaj niekomu vadiť, pretože toto štípe. Toto naozaj štípe a štípe to celý deň, akože není to niečo, čo by mne úplne vadilo, ale ja som so zámkou, hej? Mne štíplavé nevadí, dobre? Neviem, ako ste na tom všetci s toleranciou štíplavého, ale toto naozaj štípe. Fakt to štípe. Neviem, čo k tomu ešte iné povedať, fakt to štípe, ale dokonalé odtiene, dokonalá výdrž a mne to štípanie akože nevadí, ale prekvapilo. Hej, prekvapilo. Pretože od ceruzky na pery som to naozaj nečakala, že to dokáže takto štípať. Nie vtedy, keď si ju prvýkrát aplikujete, ale vtedy, keď už si dáte niečo ďalšie na pery, čo vám to roznesie po celých perách, tak vtedy to cítiť, hej? Ale musím povedať, že majú jeden unikátny odtieň a to je Touch Up Taupe, pretože naozaj je to krásna studená farba. A aj Beige Boost je celkom studená, ale Touch Up Taupe krásna studená farba. A sú vysúvacie, takže ešte za mňa ďalšie plusové body, pretože neznášam strúhať ceruzky na pery, pretože mne sa vždy zlomia a nikdy sa nestrúhajú dobre, takže fakt super, skvelý produkt. Akože NYX novinky, jedna báseň. Catrice a Essence, not so much. Ok, budeme ešte pokračovať z NYX a toto je posledná novinka, čo tu od nich mám a to sú Lip Ivies. Myslím si, že o tomto ste už všetci počuli, je to všade, je to brutálne virálne a má byť prečo, pretože toto je krásne, neskutočne dobre pigmentované, vonia to po kokosoch, má to extrémne dobré hydratačné účinky, vyživujúce na perách ako obláčik. Dnes to nemám na perách, takže vám to neukážem, ale mám to v iných videách na perách, takže sa ich tu pokúsim niekde linknúť, kde som to skúšala, ale naozaj krásne. Áno, necháva to stain, musíte už o mne vedieť, že ja toto nikdy nepochopím, na čo by som si dala nejaký krásne pigmentovaný lesk na pery a potom ho zotrela, aby som mala stain. Áno, je super, že keď sa vám to za deň vypotrebuje, vyparí, hej, tak je fajn, že máte potom farbu na perách, lenže na druhú stranu, keď si dám nejakú hnedosivú kontúrku, ako napríklad tú Touch Up Taupe, a z tohto budem mať zafarbené pery na rúžové červeno, tak to mi moc nepomôže, že sú zafarbené. Potom si to budem musieť znova reaplikovať, pretože ja chcem proste tú hnedosivú farbu a nie rúžovú. Takže, ok, ja tomu úplne nerozumiem, ale ja chápem, prečo to ľudia tak majú radi. Ja to tak nemám rada. Môj problém. Chápem. To nič nemení na tom, že toto je jednoducho dokonalé a tie odtiene sú krásne. Ja mám Hydra Honey a Dripping in Rose. Krásne pigmentované. A kľudne si to vyberajte podľa toho, ako sa vám páči ten lesk, pokiaľ si to chcete nechať na perách lesklé, pretože ten stain je podľa mňa na všetkých pomerne rovnaký. OK, s nejakými menšími rozdielmi, minimálnymi, hej? Takže vyberajte si to podľa mňa podľa tej farby toho lesku, pokiaľ vám ide o ten lesk a o to, ako to vyzerá na perách, kým je to lesklé. A to, že to má v sebe kokosovú vodu, je jedna vec, ale to, že to vonia po kokosoch, je druhá vec a ja by som sa týmto chcela potreť, aby som voňala tak ako toto, pretože vonia to krásne po kokosoch. Ok, ďalší, nazvime to, že podobný produkt je tento Catrice Glass Like Dewy Lip Tint. Ja mám konkrétne odtieň It's Complicated Not. Well, it's complicated s týmto produktom, pretože pozrite sa, akú to má farbu v tej tube. Ako by ste si mysleli, že toto bude mať farbu na perách? Áno, presne tak, mŕtvolnú fialovú. Farbu pier, keď sa utopíte. Farbu pier, keď je vonku minus 18 stupňov a nič ste si nedali na seba. Nerozumiem. Nerozumiem, ako toto môže vyzerať takto.
Keď si to kupujete len kvôli tomu tintu, tak áno, ok, dobre, v pohode. Ostanú vám potom rúžovo zafarbené pery. Ak by som si mala vybrať produkt, ktorý si viem stierať z pier, tak radšej si vyberiem ten NYX, pretože 100-násobne lepší pocit z neho mám na perách aj hneď pri prvotnej aplikácii. Má krajší lesk, viem ho nosiť aj ako lesk, aj ako tint, keby som chcela. Toto podľa mňa sa dá nosiť len ako tint, pretože takto to vyzerá na perách. Že by to malo tak brutálnu formuláciu, aby som sa cez to prekusla, tak to nie, takže skip. Ďalší skip, proste, sorry Catrice, ale tieto novinky jedna, hej, dobre, dve maximálne. Ono je to aj na tom aplikátore fialové, čo absolútne nechápem, pretože ako je toto možné? Nerozumiem. Ale voňať to vonia pekne, tak ako tutti frutti žuvačky, alebo pes cukríky, alebo niečo také, ale za to si to nekupujete predsa, takže to je jedno. Ale, keď už niečo lacnejšie z drogerky, to najlacnejšie z drogerky na pery z tohto videa, čo si môžete kúpiť a bude to bomba, tak je toto Super Peptide Lip Treatment od Essence. Toto 10 z 10. Vraj to je dupe na Rhode. Ja som Rhode neskúšala, pretože si odmietam objednať pieskový balzam na pery, pretože tie ich balzamy na pery vraj nie sú úplne 10 z 10, čo sa týka kvality konzistencie. A toto naozaj akože nielen, že za tú cenu je dobré, ale toto je skvelé. Fakt, že nechápem, ako niektoré drogerkové produkty proste môžu byť, že totálny hit, ale niektoré, že totálny miss. Toto je naozaj skvelé. Dnes to mám na perách, akože už som si to asi trošku aj zjedla, tým, jak rozprávam, tak sa to tak trochu vyparuje, takže nemám to samotné, mám to ešte s ďalším produktom, ktorý tu mám, to je taký posledný produkt na pery, čo zhodnotím, ale toto aj bezfarebné by som si to už teraz kúpila a asi si aj kúpim, pretože došiel mi už aj Ole Henriksen, aj Vanilla Summer Fridays, takže všetky moje bezfarebné balzamy na pery už mi došli a asi si kúpim toto, pretože je to proste super na tých perách, naozaj krásne hydratačné, krásne sú aj tie farby, ja mám túto Toffee Tastic, ale ja rozmýšľam, že aj keď som povedala, že by som ich nechcela, tak teraz už rozmýšľam, že na také cute jarné looky by sa mi páčili aj tá rúžová a koralová, ktoré vydali tiež s týmto, pretože ono toto samotné bezfarebné novinka nie je, ale tie farby sú novinka a za mňa je to jedna z top noviniek v drogerke. No od Essence jednoznačne a aj Essence a Catrice a je to niekde na tom leveli ako tie novinky NYX, pretože je to fakt úžasné a nemám tomu čo vytknúť, naozaj skvelé. A krásne to aj vonia, takže super. A je to aj krásne pigmentované. Ok, posledný produkt na pery, už len veľmi rýchlo tento Summer Fridays olejček. Takisto úplne nie je to novinka, ale mali 4 nové odtiene. Ja som si kúpila ten Bare Sand. To je ten najlepší, čo majú. Je to taká krásna telovo, rúžová, taká, dajme tomu, že na perách celkom aj priesvitná farba, takže akoby môžete to nosiť aj len ako balzám. Toto je veľmi príjemné na perách, veľmi ľahúnke, veľmi také, ja by som povedala, že je to niečo ako Fenty Beauty Gloss Bomb, keby v tom nebol glitter a keby to bolo ešte o trošku ľahúčkejšie a jemnejšie a nie také. Fenty Beauty Gloss Bomb, tekutý samozrejme, je ako keby lip mask a toto je naozaj ako lip oil, že to je fakt také ľahúčké. Za mňa super, ale asi som to úplne nepotrebovala, chcela som to len vyskúšať. Není to niečo také, že prevratné a už keby som si mala vybrať medzi farebným balzamom na pery, tak radšej si vyberiem Essence ako toto, lebo není to zase akože také dýchberúce, hej? Ale je to krásne, má to sladkú chuť, čo je na tom celkom fajn a na perách to vyzerá pekne a mokro, ale nie je to nič výnimočné, hej? Je to takých, dajme tomu, že 7-8 z 10, ale neodpadávam z toho, hej. Práve som si všimla na stole, že mám ešte jednu vec, o ktorej som nehovorila a v poradí nanášania make-upu by to normálne išlo za lícenkou a tak, ale ja si to dávam až po fixácii, takže nevadí. Prejdem na fixáciu a potom ešte spomeniem na konci tento jeden produkt, ktorý som zabudla. Dobre, na fixáciu tu mám tento Face Glue od NYXu setting spray teda, čo vyšiel aj s tým ich primerom a musím povedať, že toto ma veľmi prekvapilo, pretože naozaj je to také, že je v tom taký ako keby púder a tekutina, takže to musíte poriadne zamiešať predtým, ako si to dáte na tvár. Ale to
spôsobuje, že to naozaj zafixuje ten make-up. Neviem, čo sú tam tie zložky v tom, viem, že je tam viem, že je v tom javorový sirup a naozaj to drží, ale neviem akože čo spôsobuje to, že to fakt, že drží. Toto proste fakt super fixuje ten make-up. Ja som to skúšala aj tak, že som si dala očný tieň na ruku, zafixovala to s týmto, teda zastriekala to s tým, nechala to uschnúť a ten tieň naozaj nešiel rozmazať. Viem, že to má v sebe tie filmotvorné zložky, čiže jak si to nastriekate na pleť, tak to obalí celú tú tvár takým filmom protekčným a naozaj to drží potom ten make-up pokope a aj robí to z neho vodeodolný a odolný voči rozmazaniu, čo všetko, čo to tvrdí, to splňuje, to je pravda. Čo ma ale prekvapilo na tomto je to, že ja sa zapudrujem a som celkom matná, ale mám na sebe, dajme tomu, že glowy lícenku ako tu Fenty Beauty a keď si toto nastriekam, tak ono to, ten púder tak krásne rozpustí do tej pleti, že vyjde na povrch ten glow, čo majú tie lícenky, ktoré mám na sebe. Takže toto krásne, pleť je z toho úplne krásna, glowy, ale aj zafixovaná, zároveň to proste totálne rozpustí ten púder a nie ste taký príliš zapudrovaní a super z toho vyzerá pleť, prirodzene, glowy, drží, nemám tomu čo vytknúť. A ok, posledné, čo tu mám, je toto Baby God Glaze Balm Stick od Essence. Je to také niečo, ako teraz vychádzali tie highlighterové tyčinky, ktoré nemajú úplne že farebný base. Toto sú len také mierne glitríky v takom balzamoidnom, takej tyčinke balzamovej. Akože ok, fajn asi, ale úplne by som nepovedala, že to potrebujem. Jednak podľa mňa to trošku, len mierne. Keď máte taký, že viac make-upu na sebe, tak to možno trošku rozruší ten make-up, keď si to dáte na už zapudrovanú, zafixovanú pleť. Ale na druhú stranu, keď si to dáte na nejaký no make-up day, na nejaký deň, kedy máte minimálne množstvo make-upu a len chcete nejaký glow, tak je to podľa mňa super. Mám to aj dnes na sebe, je z toho podľa mňa celkom glowy tá pleť, ale chcelo by to ešte trošku menej mastnú formuláciu a trošku menej takú skinkeroidnú, aby to proste nerozmazávalo ten make-up, ale zase nerozmazáva ho tak drasticky, takže ja som vo first impression tomu dala takých 7 z 10 a myslím si, že sa to drží, pretože podľa mňa od tohto produktu očakávate, že vám to tak trochu rozmaže ten make-up a zase nerozmazáva ho až tak, takže ako nie je to zlé a nejdem sa z toho ani akože úplne posrať, ale fajn, nepotrebujem to, keď už to mám, tak to budem používať, ale chápame sa, hej. Akože má to v sebe také úplne jemnúnke strieborné kryštáliky, strieborné trblietky, ale je to trošku mastné, no. Tak, povedala som speed review, nie? Dobre, tak toto video má podľa mňa 58 minút, alebo aj hodinu 15. Čo to točím, samozrejme, takže to zostriham na kratšie, ale úplne rýchle to nebude, hej? Ale tak snáď ste aspoň dostali dostatočnú recenziu na všetky novinky, ktoré ja som vyskúšala. Čo sa za mňa oplatí, čo sa neoplatí. Urobte si na to názor, aký len vy chcete. Toto je môj názor na tieto produkty a mne takto sadli alebo nesadli tieto produkty. A dajte mi do komentára vedieť, že či ste vyskúšali tieto novinky, ktoré z nich ste skúšali, ak nie, samozrejme všetky, ale však nemusíte skúšať všetky, keď chápete, ja by som ich neskúšala všetky, keby to takto netočím na YouTube, hej. Keby mi niekto povedal, že nekupuj si ten Essence Stick, tak by som bola, že áno, nekúpim si ho, pretože naozaj nechcem zvýraznenú textúru a pokazený make-up deň. Ale to je všetko teda k týmto produktom, ja som už extrémne hladná, takže dúfam, že nebudem musieť vystrihávať škrkanie v bruchu, pretože to počujem už posledných 10 minút. Ak sa vám video páčilo, tak mu nezabudnite dať like a hoďte mi aj do komentára, že čo ste z tohto skúšali a ako vám to sadlo, som zvedavá, či len ja mám z niektorých vecí také pocity, ako mám. A pre ďalšie takéto videá nezabudnite aj dať odber a pre podobné beauty videá, ale v kratšej forme ma nezabudnite sledovať aj na mojom Instagrame a TikToku. To je za mňa všetko, majte sa krásne a čaute.